Ahojte. Prvé, keď ma pozeráte a páčim sa vám, prosím, odoberajte ma. Ja nežiadam veľa. Vážne. Keby ste trénovali tak ako ja, tak by ste akože nežiadali veľa. Je to také divné, že súdim so Prašom. OK, takže budeme dneska robiť môj lipstick. Ja už mám zväčšovací, ja si dávam také, že Beast. Ja viem, že to tu nemá, ale strašne tá vonia je proste nádherná. Proste úžasná. A tiež nemôžem to dať cez 10 minút, potom tento maličký. Ten je strašne štiplavý, ale je strašne dobrý. OK. Takže dáme to dole. Nie je to trošku. Okay. Že ja rozmýšľam nad týmto. Ten je môj obľúbený, akože týmto. Alebo túto kombináciu som si vyrobila. Ale bože. Asi vám ukážem tento, lebo tento som už mala a tento akože je také. Ok, takže ideme na to. To je také studené. Ja tu mám vlastne aj tablietky. Takže to je všetko.